V dnešnej bodke vám ukážeme psíka, ktorý sa na snehu cíti ako doma. Pochádza totiž až z ďalekého Tibetu. Aj keď je na Slovensku už dlho, výlet do zasneženej krajiny mu vždy pripomenie jeho domov. Tento tibetský teriér si dnes oprášil a obliekol hrubý kožuch. Sadol si do auta a vybral sa do zasneženej prírody. Cítil sa tu ako doma. Bratislavský sneh mu totiž pripomenul domov, Himaláje. Nuž a preto si ho musel užiť naplno. A aby mu nebola zima, využil osvedčenú taktiku a poriadne si zaskákal. Zmiatla ho akurát vôňa z tejto jamy. Čo ak by tam bolo niečo dobré pod zub? Keďže nič nenašiel, dal si ešte jeden pretek a rozhodol sa ísť späť domov. Tam si môže v teple a pohodlí pretelkou vychutnať plnú misku dobrého jedla.